Volám sa Peter Dvorský, som tu s mojou manželkou Majkou a posnažím sa na tak krátkosti môj životný príbeh. Už ako dieťa, ako väčšina Slovákov, vyrastala v katolíckom a ja môžem priznať, že dosť silnom katolíckom prostredí, pretože môj otec v meste, v ktorom som sa narodil a vyrastal, bol ako ho ustanovili až do konca svojej smrti, kostolník. To znamenalo každý deň svätá omša, každý deň obrady, čiže od malička človek to vyrastal. Naše sociálne zázemie, ako som už možno cez prestávku spomenul aj bratovi Karolovi, boli len kňazi a reholné sestry. Čiže toto bol môj obraz života. A tak nakoniec aj s mojím rodným bratom sme zakončili na katolíckej teológii. Chceli sme byť obidvaja kňazi. No ale pán to vymyslel tak, že brat odišiel, ten je ženatý, dlhé roky. Ja som mal možnosť, keďže Boh mi dal do vienka možno dar múdrosti a poznania. Bol som vybratý biskupom Banskobystrickej diecézy, aby som išiel študovať do Vatikánu. V 18 rokoch, viete, to je taká príležitosť, nazvem to mekou katolicizmu. Príjete do Vatikánu a teraz vidíte vlastne to učenie, skadiaľ všetko pochádza. Mal som možnosť stretnúť sa so vtedajším pápežom Jánom Pavlom II minimálne 6 krát, dokonca s Ratzingerom. Viete, tam raz nastala taká situácia, keď som šiel do Vatikánu, bolo to pri generálnej budove jezuitov a tam nastal zlom. A nastal zlom v tom zmysle, že sme išli do tohto generálneho domu jezuitov a pred vchodom stál bezdomovec. Pýtal si vtedy obyčajných 1000 lír, 20 korún. A ten, ktorý nás prevádzal, tak ho nejako hriakol a vtedy mi niečo preplo. No a vtedy som si začal uvedomovať, že tak asi tento Vatikán asi nie je to, čo hovorí Pán v Božom slove. Asi to nebude tá cirkev, teraz nehovorím o cirkvi, ale o ľudí, ktorí ju tvoria a ktorí tvorili dejiny. A tam som sa začal k tomu potom stavať, že asi toto nebude v tých budovách honosnosti, v zlate a v tých majetkoch, ktoré má katolícka cirkev, lebo je to tak. A prešli časy, ja som sa vrátil na Slovensko a dokonca som padol do nemilosti banskobystrického biskupa, pretože som si začal otvárať ústa. Nazval som katolíckych hodnostárov ako mafiu a mrzí ma, že sú takí ako vo svete, čo by nemali byť. Nakoniec som zo štúdií bol nútený odísť, pretože som bol nevhodný. Tak sa človek potom zapotácal, samozrejme myslel si, že bude stále s Ježišom, ale to, keď nemáte živý vzťah a nemáte skutočné biblické obrátenie, tak človek vhúpol do sveta a veľmi ľahko. Až potom 2007, respektíve skôr, keď sme sa s Majkou spoznali 2004-2005, potom som robil vo firme Continental vo Zvolene. Tam bol brat z apoštolskej cirkvi a proste sme sa tak rozprávali pomedzi o Kristovi, o viere a tak. Nemal som s tým problém, však znalosti som mal. Ale zrazu som videl, že to je niečo, čo už má niečo spoločné so životom, čo sa dotýka človeka, čo nie sú len nejaké naučené frázy, hej? Nejaká dogmatika, nejaké teologické veci, ale som začal vnímať, že toto sú slova, ktoré sú podložené životom. A počkaj, to je už niečo iné. Tak sme sa potom v 2007 vďaka Pánovej milosti obrátili. Začali sme v apoštolskej cirkvi, tam sme sa dali aj pokrstiť, ako dospelí, lebo sme pochopili, že dieťa asi ťažko ja môžem uveriť. Tak sme sa dali pokrstiť. Potom sme sa posunuli do charizmatického hnutia, do Banskej Bystrice KS Milosť. Tam sme pôsobili asi 2-3 roky, aj v službe. Potom sme vlastne popri tom podnikali, mali sme bufet na vysokej škole vo Zvolene. Potom prišlo vedenie s tým, že si ide v rámci fondov robiť svoj bufet. Tak končila nám zmluva, takže akurát padlo to dobre. Tak sme pouzatvorili prevádzky, no čo ideme robiť, lebo brali sme Uber na prevádzky. Tak jazyky viem, tak ideme von zarobiť peniaze. Tak sme skončili nakoniec na 5 rokov v Nemecku. Tam sme naďalej nejakých tých charizmatikov počúvali, ale zrazu, neviem, na YouTube mi vyskočili proste adventistickí kazatelia.
Tak sme ich začali počúvať. A zrazu, keď si to človek začal brať ako Beriovci, že ideme doslova a že čítame Božie slovo a konfrontujeme, čo rozprávajú a teraz zistíme, že čo vám sobota, zákon, ako je definovaná milosť. Všetky tieto veci začínajú ako zapadať. Že potom adventisti a ich učenie má pravdu. Lebo vychádza z Biblie. Tak sme vlastne prešli potom, že jednak aj učenie charizmatikov, nech ich Pán žehná, nech im Pán dá milosť. Sme začali hlbšie akože vnímať aj, že je to tak. A proste sobota je sobotou. Už to poznanie bolo, čiže už ťažko by sme vyhovárali, že nedeľa. Tak sme sa vrátili na Slovensko, uzatvorili sme kapitolu v živote a hľadali sme si domček, nakoniec sme sa presťahovali do obce Búč, to je medzi Komárnom a Štúrovom. V októbri tohto roku budú 4 roky. A ako sme tam prišli, tak samozrejme človek potrebuje čas troška na adaptáciu, tak sme troška počkali, študovali, počúvali prednášky, kázne a teraz ale nejaký zbor. Tak ako nemôžeme do konca života tu dva, hoci akože eventuálne sme dvaja, čiže tvoríme cirkev, ale predsa. Tak pozerám adventistov, nájdem nové zámky, najbližšie. Píšem teda, ešte som nepoznal brata Pista, tak píšem akože kazateľovi, že oficiálne, že či sú bohoslužby v slovenčine alebo maďarčine, lebo tak v maďarčine, dobre, tak to sa človek naučil, aj keď dlhšie, keď človek, ja síce jazyky viem, ale Majka nemá zase dary na jazyky. Tak, a odpíše, bohoslužby máme v slovenčine. Tak Majka bola ako na záhrade, vykrikujem po záhrade, mám dobrú správu. Akú? Sú v slovenčine, môžeme ísť. Tak a hneď prvú sobotu, to bol zhruba nejaký máj minulého roku a odtedy sme v Nových Zámkoch. A som vďačný Bohu za vlastne celý ten priebeh života, aj čo ešte ďalej samozrejme bude, ako nás pripravuje na svoj príchod. Ale čo je dôležité, keď sme aj študovali tú školu, a keď aj to svedectvo bratov, alebo celkovo, že človek, keď hovorí fakt ako aj Martin, dobre hovorím, hovorí, že viete, naučiť sa môžeme všetko. Dokonca zvieratá nás vedia kopírovať. Keby opica mohla možno rozprávať, tak nás presne zopakuje. Zoberte si úžasné stvorenie papagaj. Pochádzam zo Žero nad Hronom a tam jeden taký papagaj vždy býval hore tam na jednom sídlisku. A proste raz, keď nevedel som, že tam ho vôbec chová, on také zvuky vydal, že proste to ako ľudia, proste to či policajtov, či sirény, tak keď Boh dokázal to zvieraťa toto vložiť, tak vlastne, dobre, berieme, že to je zviera, ale my ako stvorení na Boží obraz, že fakt, že naučiť sa dokážeme všeličo, môžeme mať vedomosti, ale ak nás to neprivedie k Pánovi, tak márna je. Aj to naše poznanie, aj Božie slovo hovorí, že keby si získal všetky vedomosti, na čo sú ti. A to je presne to, že Musíme prosiť Pána, alebo mali by sme prosiť Pána, aby nám do srdca to chcenie, že to, čo viem, aby mi pomohlo premeniť do života. Dobre, tu by skončil môj príbeh.